Od 21. februára sa viaceré piatky stali dňami protestov, ktoré spravidla organizuje iniciatíva Zaslušné Slovensko. Ten posledný bol obohatený aj o slovenskú jazdu farmárov naprieč Slovenskom za splnenie svojich požiadaviek. Farmári, alebo ak chcete, gazdovia v našom regióne nezostali bokom a podobne ako pri predchádzajúcich podujatiach podobného charakteru v Bratislave či v Banskej Bystrici, aktívnym spôsobom podporili protestnú jazdu, ktorá vyvrcholila v Bratislave predstavením memoranda o reforme poľnohospodárstva. Ako sa k tejto situácii stavajú krupinskí farmári? Ja by som to skôr položil otázku inak. Ako sa k tejto situácii, a nielen Krupine, respektíve, ako sa stávajú k tomu ľudia? Lebo my vieme, za čo sme tu. Len či to aj chápu tí ľudia, za čo sme tu a prečo sme tu, prečo sme nie na našich poliach, prečo sme pôdopinali zo traktorov svoje stroje a išli spraviť tento narýchlo, veľmi narýchlo zorganizovaný malý protest. Hej. Deje sa to v každom okresnom meste, vidíte, čo sa robí v Bratislave. Protestujeme tu, respektíve nesúhlas vyjadreme s tým, že kde sa dostalo slovenské poľnohospodárstvo za 25 rokov, s tým, že naše deti nebudú mať svoju pôdu, lebo si ju rozpredáme, naše deti nebudú mať kde dorobiť potraviny. A nie len to. Aj poľnohospodárov znepokojuje, že kým v roku 2011 bola potravinová sebestačnosť 50%, v tomto roku je tento podiel iba 37,2% a na pultoch predajní sa okrem mlieka, minerálnych vôd a alkoholu predávajú potraviny zväčša z dovozu. Čo mne celkom dobre nejde do hlavy, že ako môže fungovať rodinná farma v Rakúsku, a žijú dve generácie a vyžijú z 27 hektárov. Na Slovensku neviem si predstaviť, ktorý malý, drobný, poctivo hospodariaci gazda, farmár nám dala nálepku Európska únia. My sme gazdovia, my sme nie farmári. Kto by vyžil z 27 hektárov, ak to nerobí popri robote? Nebojím sa povedať. Keď raz prídu tí zahraniční investori, ktorí skúpili slovenskú pôdu, a povedia nám, no Slováci, dobre, tak teraz sa odpracte na svoje listy vlastníctva, tak ja verím tomu, že sa nepopracujeme. Verím tomu, že sa nepopracujeme, na o to tu vlastne ide. Ide, my vieme, za čo to robíme, prečo to robíme. Nejde o to, aby sme mali miliónové zisky, nejde o to, aby sme mali drahé stroje, ktoré nekupujeme za hotové, všetko je na úver, leasing, splátky. A veľmi tvrdo sa na tom pracuje, aby na ten leasing bolo. Samozrejme, bez stroja sa pôda obrobiť nedá. Nedá sa obrobiť už ani na starom stroji, lebo musíme obrábať jeden človek oveľa viac hektárov, ako dovolím si tvrdiť, že to, čo robili niekedy traja, robí dneska jeden. Toto je hlavný dôvod. Prečo? Ľudia vám vyjadrujú podporu, ale aké východisko z tejto situácie vidí bežný gazda, ako vravíš? Ťažko povedať. To už je veľmi ťažká otázka na veľmi dlhú debatu. Ako z tohto von, ale myslím si, že keby nemusia nás podporovať, ja neviem akými podporami, nech nás nahajú fungovať, normálne robiť, lebo myslím si, že tí veľkí, áno, nechceme im konkurovať, sú to, ani sa im nedá konkurovať, ale v rámci Európskej únie väčšina štátov funguje na drobných a malých poľnohospodároch. Keď raz Európska únia povie, no Slováci, ak nesplníte tieto a tieto parametre, tieto a tieto podmienky, neprijeteme emigrantov, toto sa nestane, tak my vám nedovezieme potraviny. Čo sa bude potom diať? Potom príde politik a povie, no tam budeme brať potraviny, kde sú. A príde do našej maštale a zoberú vám... Ako si to predstavuješ? Tak ako to bolo pred 50 rokmi môjmu starému otcovi. No, prišli a zobrali. To znamená, že politici to nebudú riešiť tak, že prídu a zoberú peniaze do únie a tam ich proste kúpia potraviny. Nie, oni ich musia zobrať tu. Netreba nás ničiť. Chováme kvalitný dobytok, dorábame kvalitné meso, dorábame kvalitné ovocie, zeleninu. Prečo všetok náš dobytok, kvalitný dobytok ide do Turecka, do Chorvátska, a do Ruska? Do Ruska, hej? Ako, veď toto není normálne. Jeden politik získal všetkú moc nad všetkými nemocnicami na celom Slovensku a potom skonal pred jednou z brán. Takže aj keď získajú všetku túto pôdu, tak koľko im ešte bude treba?